Každopádne ľudia, na záver streamu, pre tých, čo ste tu zostali všetci, tak vám ukážem len takú jednu topovku, okej, to mi tu vybehlo, tak vám to ukážem. Hrali sme s Freakom NHL-ku, keď bol u mňa, hej, NHL 22-ku, a pozrite sa, aká sa nám stala topovka. Počkaj, musím to nájsť. Toto je fun fact nakoniec. Sledujte toho hráča, počkaj, ktorý to bude? Počkaj. Tento, hore tam červený. Poď sa, jak sa sleduje. Za bránou je teraz. Toto sa nám stalo, keď sme hrali NHL-ku, chlapci. Čo poviete? Dobrý bug, nie? Kvalitná hra tá NHL-ka celkom. Myslím si, že môže byť. Poď sa, a tu je. A tam bol potom. Normálne tam bol zaseknutý do ďalšieho prerušenia. Pozri sa na to. Celkom pohodička, nie? Dobre sú tie jej hry, by som povedal. Sme normálne proste hrali. Ja som hral za, tuším, Rakúsko. A on hral za Kanadu. Freak. Áno. A takto to vyzeralo proste. Týpek si tam proste išiel poležať. Zaspal týpek. No, týpek doslova išiel spať proste. Typek no joke proste išlo spac. Jo, vidíš, stále tam je. A až potom, keď bolo prerušenie, až potom sa znormalizoval. Stále tam bol. Pozri sa, normálne sa tam ľudia, normálne sa tam hráči podkyňali oňho. No, pozri sa, pohodička. Stále. Až potom bolo prerušenie a až potom zmizol chalani. Až potom. Rakousko Omega Lul. Yes, vieš, čo sme robili? My sme s Freakom robili, keď bol tu, tak sme proste si zahrali NHL-ku z nudy. A čo sme spravili, bolo, že sme robili random týmy. Čiže sme išli do medzinárodnej sekcie. A trikrát sme stlačili štvorček, čo je náhodný výber. Čiže raz, dva a tri a s tým hráš. No a ja som, no joke, my sme hrali nejak 8 zápasov proti sebe a z toho tuším 6 krát som ja mal slabší tým. A nielenže slabší tým, ja som mal vždycky ten najhorší. Británia, Ukrajina, Rakúsko, ale mal vždycky nejaké Švédsko, Kanadu a atď. To bolo úplne chore. Fakt, každý krát som mal proste úplne jednu z tých najslabších. Všetky tie najslabšie týmy som otestoval a on otestoval snáď všetky najlepšie. To bolo akože úplne šialené hento, fakt.